Kráľovské Vianoce. If snowflakes were wishes, then all your kisses make my dreams come true. Presents piled high under the tree, a very special one just for you. Holidays come and holidays go, but one thing I know is true. Your sweet kisses is all I need. My Christmas wish is you. Your sweet kisses is all I need. My Christmas wish is you. Pomôžem vám? Vaša vianočná výzdoba, madam? Asi ste pri zlom byte, ja som si objednala čínske jedlo. Vážne? O 9 ráno? Vy nejete čínske jedlo s palacinkami? S akými palacinkami? A... Čučoriedky? Čokoláda? Banán? Nie, žiadne nezmysly. Originálne, pravé, domáce palacinky. Asi som sa zamiloval. Tak by ste mohli vojsť. Emily Taylorová a palacinky. Čo tam ešte je? Možno okrem slaniny? Všetku slaninu si zjedol. Kedy? Včera. Sendviče so slaninou. Áno, boli výborné. Musíme si pripiť na naše prvé spoločné Vianoce. Prvé z mnohých. Pre teba. Čo je to? Oblička? To je srdce. Dávaš mi svoje srdce. A aj obličku, ak je treba. Teraz ju nepotrebujem. Ako to, že ja nemám priateľa, ktorý mi príde urobiť raňajky? On prišiel, aby som mu ja urobila raňajky. Ránko, Tony. Meškám. Tvoj otec ma zabije. Ty meškáš každý deň. Ale tentokrát meškám veľmi. Povedz mu, že hneď budem v obchode, dobre? Dobre. Toto je tak skvelé. Môžem tu len sedieť tu natrvalo, pozerať telku a jesť. Začni, ale najprv by si pre mňa mohol vyskúšať bundu. Už zase. Bude to len sekunda. Je to ženská bunda? Možno. Tak potom to bude nie. Ale no tak, je to unisex. Ďalší z tvojich výtvorov? Vieš vytvoriť niečo z ničoho. Skvelá módna návrhárka. Nenechaj sa uniesť. Ešte som nič nepredala. Ale predáš. Tvoje návrhy sú krásne. Budú to skvelé Vianoce. Tvoje prvé Vianoce s mojou rodinou. Ak ťa neodplaší toto, tak už nič. Vyzerá to, že utekám? Ešte nie. No je len 18. Áno. Unisex? Možno som klamala. Pokračuj. Plecia dole. U Taylora od roku 1967. Dobre, čo to tu máme? Rozmýšľam. Tie rukavy chcem na zberkan, ale nie príliš. Sukňu zdvihnite o pol palca, zužte pás. A dozadu pridajte ešte jeden kombík. Už je z teba návrhárka? Rozmyslela som si to. Tony, je tvoja. Poď sem. Ahoj, Ocko. Ahoj, Zlatko. Ahoj. Ahoj, Leo. Ako pokračuje hľadanie práce, pán magister? Práve spromoval. Daj mu vydýchnuť. Keď príde správny čas, určite príde tá správna práca. Nemám obavy, pán Taylor. To pán Taylor si odpustí. S mojou dcérou chodíš už koľko, rok? Takmer áno. Vieš, koľko jej predošlých priateľov som schvaľoval? Možno 2%. Ale nie, že by ich bolo až tak veľa. No, som hrdý, že som sa tam dostal. Hej, na Vianoce prídeš, však? To nezmeškám. Všetci pôjdeme von. Však, Emily. Všetci by sme mali ísť von jesť, tati, lebo tvoje varenie... Moje varenie je zlé? Prepáč, toto musím zdvihnúť. Páči sa mi. Potrebuje prácu, ale... Pracuje na to. Povedal som ti, že mám na Vianoce plány. Ja viem... Dobre, budem tam. Dobre. Čo presne povedal? Že mi potrebuje niečo povedať. Na verejnom mieste? Ľudia sa na takých miestach rozchádzajú. Kde? Šejluj. To je dobré. Tam sa zvykne žiadať o ruku.
Viem o 3 ľuďoch, ktorí sa tam zasnúbili. Myslím si, že predbiehame. Vážne? Dobre. Vieš čo, ak sa so mnou rozíde, budeš mi podávať vreckovky a ak ma požiada o ruku, budeš moja družička. Si nervózna? Nie, prečo by som mala byť? Je to Leo. Nie som nervózna. Mám byť nervózna? Ahoj. Ahoj. Vďaka, že si prišla. Jasné. Toto je také formálne. Nepodobá sa ti to? Emily, ja... Neviem, ako to mám povedať. Dobre, začínam byť nervózna. Nastala zmena plánov. Ja nemôžem tu byť na Vianoce. Je všetko v poriadku? Áno, aj nie. Je to rodinná vec. Rozumiem. Nerozumieš. Mal som ti to povedať, keď sme sa stretli, ale dobre sme vychádzali. A páčil som sa ti kvôli mne a potom sme sa zalúbili. Čas utekal a čím ďalej, tým bolo ťažšie povedať ti to a... Nie, ty už si ženatý. Čo? Si ženatý? Nie, ja som princ. Počkať, Som... princ Leopold z Kordínie. prepáč. Počkať, čo, kde je Kordínia? Je to malý samostatný štát na juhu Francúzska. Takže ty nie si Leo James? Nie, to som. Mám iba zo pár ďalších mien. Som Leopold James William Henry Quincy Archibald Devlin. Štvrtý. Takže čo je toto? Myslím nás, je to len... Čo to bolo? Predstieranie? Nie, presne naopak. Celý môj život predtým, než som ťa stretol, bol predstieraný. Je to, ako by som ťa nepoznala. Som ten istý človek. Nie, to nie si. Leo, ten Leo, ktorého poznám, nosí rifle, pozerá reprízy a je palacinky. Jem palacinky aj v Kordínii. Pozri, veľmi ma to mrzí. Netušíš, ako veľmi som ti to chcel povedať, ale musel som mojej matke zložiť sľub. Jediný spôsob, ako by ma nechala študovať v zahraničí bez ochrankárov, bolo, že udržím svoju identitu v tajnosti. A potom som ťa stretol. A všetko je inak. Odpustíš mi niekedy. Tebe, hej, toho druhého som nestretla. Tak, poď so mnou domov na Vianoce. A uvidíš, sľubujem, že Leo James a princ Leopold sú tá istá osoba. Prosím. Sľubuješ, že nie si ženatý? Prisahám. Na kráľovský erb. Kráľovná Izadora, podávame raňajky. Vaša hrianka a džem, madam. Teda, vaše veličenstvo. Akej príchuti je ten džem? Mandarinkový. Radšej mandulový. A jedno, nie 2% mlieka. Áno, madam. Váš čaj, veličenstvo. Leješ ho zo zlej strany. Nebuďte na nich taká tvrdá. Will a Olivia sú noví, naučia sa. Upozornite ma, keď sa im to podarí a zväčšníme to na oleomaľbe. Čo sa stalo s predošlým lokajom? To isté, čo predošlým 3. Vy. V poslednej dobe som trochu nabrúsená. To som si nevšimol. Ja len chcem, aby bolo všetko dobré s Leopoldom. Som si istý, že bude. Mám pocit, že ho už nepoznávam a chce doviesť domov dievča. Američanku? Áno. Počul som, že môžu byť celkom príjemné. Ja hlavne dúfam, že to nie je nič vážne. Ten čaj je vlažný. Celý ten čas si s ním chodila a on bol pritom princ?
Nechce sa mi tomu veriť. Keď moji frajeri niečo taja, tak sú nezamestnaní a ja platím večeru. Keby tu bola tvoja mama, Veru, vždy sme spolu. Neznesiem pomyslenie na to, že budeš sám. Hej, má tu mňa. ako si povedala, sám. Ha, ha, ha. Ahoj, Leo. Ahoj, Ahoj. poď sem. Ahoj. Mám ti podať ruku, alebo sa pokloniť? Ale prosím ťa. Leo, nebude ti vadiť? Na nástenku. Tati. Pre nás tenku čokoľvek. On je trápny. A je to. Toto bude hneď vedľa brata Silvestra Stalloneho. No, to znamená veľa. A ty sa dobre zabav. Čo sa deje? Čo ak sa jej nebudem páčiť? Ako budem vedieť, že sa jej páči? Určite sa budeš. Len buď sama sebou. Buď hrdá na to, kým si, lebo ja som... Si moja princezna. Ľúbim ťa. A ja teba. Majte sa krásne. Leo, Pekné Vianoce. pekné Vianoce všetkým. Ľúbim ťa, Zlatko. Ahoj. Pekné Vianoce. Zavolaj mi. Bavte sa. Vítaj v mojom skromnom domove. Poď, predstavím ťa. Sú mi viac ako rodina. Viktor, tak rád ťa vidím. Vyzeráte skvelé, veličenstvo. Amerika vám prospieva. Ani netušíte, ako veľmi. Myslím si, že tuším. Emily, toto je Viktor, vrchný lokaj. Rada vás spoznávam, Viktor. Aj ja vás, slečna. Ďakujem. Ahoj všetci. Je pekné všetkých stretnúť. Ahoj. Máš stráže s perami na klobúkoch? Áno. Chcem z nich dostať nejakú reakciu už roky. Páni? Naposledy v Kordínii snežilo pred viac než 40 rokmi. Stále tomu hovoria kordínsky vianočný zázrak. Wow. Leopold, konečne si tu. A máš cudzie oblečenie. Bol si okradnutý? Rád ťa vidím, matka. Vážne? Keby to tak bolo, chodil by si domov častejšie. Mami, toto je Emily Taylorová. Zdravím, rada vás spoznávam, pani... kráľovná. Vaša výsosť. Je veľmi milé stretnúť Leopoldovú novú známu. Emily je viac než známa. Je to moja priateľka. Mami, No, neviete si predstaviť moju radosť. Wow, aká nádherná izba. Krásny vianočný stromček. Doniesla som vám darček z Filadelfie, mesta bratskej lásky. Aké pozorné a nečakané. Rozbitý zvon. To je zvonec slobody. Plešatý muž s okuliarmi. Benjamin Franklin? Príde mi fascinujúce, že vášmu pánu Franklinovi je pripisovaný objav elektriny. V skutočnosti bola objavená 150 rokov predtým Williamom Gilbertom, Angličanom. iba ty by si mohla nájsť chybu na Benjaminovi Franklinovi, matka. Každý má svoje chyby, drahý, niektorý viac než iný. Ďakujem za váš očarujúci darček. Daj to na špeciálne miesto. Pozrime sa. Aký roztomilý. A ja mám takýto sveter, len nie taký pekný. Toto je Vitis. Matka je veľmi naviazaná na jej psy.
Sú veľmi verné a neodchádzajú z domu. Nevadilo by ti, ak by som sa s Leopoldom porozprávala v súkromí, drahá? Jasné. Viktor ti ukáže tvoju izbu. Vezmi nášho amerického hostia do Zlatej sály. Zlatá sála, to znie nádherne. Áno, je to taktiež tá najvzdialenejšia izba od mojej. Ale má krásny výhľad. Na cintorín. Viktor, vezmi Emily do kardinálskeho apartmánu. Ten sa práve renovuje. Výhľad na cintorín, to bude fajn. Uvidíme sa. Tadiaľto, prosím. Ďakujem. Prečo som sa to dozvedela až teraz? Pretože, ak by som ti o tom povedal skôr, len by ti to dalo viac času všetko pokaziť. No, zaslepený si už bol aj predtým. Ľúbime sa. Viem, že rada veci kontroluješ, ale moje pocity nie sú v tvojej ríši. Jedného dňa budeš kráľom, či sa ti to páči alebo nie. A s tým postavením prichádza aj zodpovednosť. Veď ju ani nepoznáš. Ani nepotrebujem. Je obyčajná. Popravde, je to najnezvyčajnejšie dievča, aké som kedy spoznal. Nikdy som ti nemala dovoliť ísť do Ameriky. Mal si dokončiť vzdelanie, vrátiť sa sem a vziať si Natašu. Čo sa stalo s tým plánom? Bol to tvoj plán, mama. Nie môj. Máme 2000 akrov, 75 členy personál, 117 izieb a 4 krídla. Máte k tomu GPS? Zvyknete si. Ako dlho tu žijete? Celý život môj otec pracoval pre otca kráľovnej. Takže ste spolu vyrastali. Áno, ale neboli sme si rovnocenní. Je krásna. To je. A hrozivá. To tiež. Myslíte si, že ma niekedy príjme? Zázraky sa stávajú. Podáva sa večera. Pečená kačka, kačka na pomaranči a kráľovnina špeciálna hus. Kač, hus. Nakoniec tu máme vareného úhora a haggis. To vážne, mama. Myslela som, že by si Emily rada užila nejaké tradičné európske Ďakujem. jedlo. Ďakujem. Toto rozhodne nájdete v miestnej jedálni. Prepáčte, čo je haggis? Nepýtaj sa. Ideme na to. To je vynikajúce. Naozaj. Očividne. Takže, Emily, čo robia rodičia? Moji rodičia, alebo môj rodič, je krajčírom. Krajčír? Áno, máme obchod. Máme ho už 47 rokov. Aké zvláštne. Tento zámok nám patrí 900 rokov. Tak to nie je až tak ďaleko od seba. Pracuješ v otcovom obchode? Áno. Určite máš aj iné ambície. Emily je návrhárka. Tie šaty si vyrobila sama. A pre akú značku navrhuješ? Zatiaľ pre žiadnu, ale ja práve som dokončila kolekciu šiat, bund a mikin, do ktorej vkladám veľké nádeje. Mikiny? No, svet ťa očakáva. Prepáč, to bolo fakt hrozné. No, nič, budem žiť ďalej, to sa zahojí. Tak už vieš, odkiaľ pochádza pojem kráľovská bolesť? Ako je možné, že ty si taký normálny? No, ona nebola vždy takáto. Odkedy zomrel otec, som jediné, čo jej zostalo. A jej kráľovstvo. Áno, ale ich môže kontrolovať. Prečo som povedala mikiny? Mala som povedať svetre. Myslím, že je to jedno. Mala som povedať, že som srdcový chirurg. Nie, nenávidí doktorov. Poď, spravím ti prehliadku zámku. Mám si vziať turistické topánky? Veľmi vtipné. Moja najobľúbenejšia je miestnosť so zbraňami. Wow,
Na čo je toto? Na boj s drakom chrliacim oheň? Presne. Zašermujeme si? Nie, Ale rozhodne poď, nie. naučím ťa to, Nie, naučím. veď ja ani neviem, ako sa Bude drží sa ti to meč. páčiť, bude ťa to baviť. Takže teraz trochu vzad, ruku za chrbát, Dobre, do strehu. A výpad. dobre. A raz, 2, 3. Máš na to dokonalé topánky. Keď to dáš všetko dokopy, vyzerá to trochu ako... Wow, to je úžasné. Už si o dievčatá asi zápasil však. Už veľmi dlho nie. Si na rade? Na rade? Dobre, teraz ja. Toto zvládnem. Lakeť? Lakeť dole. Do strehu! To bola nehoda. Keby niečo, neboli sme tu. A toto je plesová sála. Na tomto mieste sa konal vianočný ples už viac než storočie. Matka mi neodpustila, že som zmeškal ten posledný. Jej obľúbená noc. Ale všetko musí byť dokonalé. No ak má byť všetko dokonalé, tak budem tráviť noc v zlatej sále. Nie. Budeš tu so mnou tancovať valčík. Áno, ja som známa svojim valčíkom. Viem, čo potrebujeme. Nejakú hudbu. Si pripravená? Nie. Tak. Môžeme? Kam mám ísť? Ja povediem. Ale kam mám ísť? Môžeme? Áno, To je ono. áno, toto je valčík. No, takmer valčík. Toto nie je valčík. Vyzerajú spolu tak šťastne. Aká škoda. Nie je to sen. Kde je kuchyňa? Toto nie je kuchyňa? Pane, neviete, kde je tu kuchyňa? To je ale meč. Smiem si požičať váš meč, pane? Čože? Vy chcete duel? Chcete duel? Chcete ho? Nemáte tušenia, s kým si začínate, ha? Prepáčte, veličenstvo. Ja som len hľadala kuchyňu. Som hladná. Obvyklým náčiním sú nôž a vidlička. Všetko v poriadku? Prosím, odvedte nášho hostia do kuchyne skôr, než si ublíži. Pardon. Tony, čau. Kde si teraz v tomto momente? V zlatej sále. Tam je zlatá sála? Áno. A ďalších 117 miestností v iných farbách. Tony, toto je pravý zámok, ako z rozprávky. A aká je Leova mama? Pamätáš si, ako som vždy hovorila, že mi chýbalo mať matku? Tak som si to rozmyslela. Musím ísť. Ľúbim vás. Ľúbim ťa, drž sa. Dobré ráno. Smiem vojsť? Ja, áno, jasné. Môj dom je aj tvojim. Váš čaj. Ďakujem. Nie, ja to spravím, prosím. Toto je moja práca. Nie, prepáčte, som veľmi neporiadny cestovateľ, ako keby mi vybuchol kufor. Ak nevadí, že to vravím, ste iná ako ostatné. Ostatná? Koľko dievčat už Leo doviedol domov?
Nie, slečna. Myslím šľachtu. Ste iná ako väčšina tých, čo prídu na návštevu. A to je dobré? Áno. Áno, slečna. Ja som Emily. Nemusíš ma volať slečna. Ako sa voláš? Som Olivia. Som rada, slečna. Teda... Emily. Dobre. A ja som rada. A ďakujem ti za pomoc. Zjavne ju potrebujem. Naozaj nechápem, čo na nej vidíš. Môžem byť pri nej sám sebou. Ty nie si sám sebou, Leopold. Robí ma šťastným. Veľmi dobre vieš, že šľachta si nemôže dopriať také pochabosti. S otcom ste boli šťastní. Najprv nie. Ale rodičia vedeli, čo je pre nás najlepšie. Nesedeli sme si len politicky, ale vyvinula sa medzi nami hlboká spriaznenosť. Hlboká spriaznenosť. Wow, to je romantické. Veď Nataša je z urodzenej rodiny. Máte všetko spoločné. Okrem pocitov. Kedy si ju videl? No, nepamätám sa. Pred 2 rokmi na Vianočnom plese. A teraz je úspešnejšia, krajšia, elegantnejšia. To určite. Leopold, len vás chránim pred sklamaním v láske. Aj keď obaja veľmi veríte opaku. To dievča pochádza z iného sveta, nikdy nezapadne do nášho. A nakoniec som ho zašila do obrusu. Dobré ráno. Dobré ráno. Ahoj. Som nevhodne oblečená. To nie je podstatné. Mám sa ísť prezliecť? To by nepomohlo. Veď vyzeráš skvele. Neviem sa dočkať, kedy vyleziem z tohto obleku. Dúfam, že izba bola pohodlná. Je nádherná, ako z pohľadnice. Ďakujem. Po obede vezmem Emily do mesta. Ale ples bude o 2 dní a dnes máme večeru. Tvoj program je plný. Môžem si vziať jedno po obede, aby som to tu Emily ukázal. Nepridáte sa k nám, veličenstvo? Nech to znie lákavo, ako len chce, nemôžem jednoducho zdúchnuť a túlať sa po meste. Neboj sa, vrátime sa včas, aby sme ťa strápnili pred tvojimi hostiami. O tom nepochybujem. Dobré ráno, páni. Ideš, Filiz! Určite nie sú roboti. Je spôsob, ako to zistiť. Nič? Naozaj? Dostaneme vás. Vrátime sa. To bolo super. Vďaka, Ivan, ale dnes budem šoférovať ja. Áno, vaša výsosť. Poď. Ideš inkognito? Je to jednoduchšie. Si ako roková hviezda. Áno, lenže bez zrejmého talentu. Tancuješ valčík, šermuješ, robíš palacinky. Na čo vlastne sú? Aby ma chránili. Pred čím? Niektorí nemajú radi moju matku. Aha, už to chápem. Budú nás všade sledovať? Áno. Do reštiky? Áno. Kúpeľní? Mňa áno, teba nie. Dobre. Zvykneš si na to. Aj keď bolo pekné nemať ich okolo seba vo Filadelfii. Cítil som sa tak... Bežne? Myslel som slobodne. Môžem si vás odfotiť? Tento vyzerá, že stále rastie. S ockom máme takú vianočnú tradíciu, že hľadáme ten najpokrčenejší stromček, ktorý potrebuje najviac lásky. Takto som nad tým nerozmýšľal. Ten stromček pre mňa urobil výnimočným, aby mi nemusel povedať, že si viac dovoliť nemôžeme. To je pekné. Kúpite si stromček? Môžeme? Jasné. Som Poppy. Ahoj, Poppy. To je pekné meno. To je Leo a ja som Emily. Chodíš do školy v San Francisi? Áno, aj tam žijem. San Francis je sirotinec. Chápem. Budem tam, kým sa pre mňa nenájde trvalá rodina. Som si istá, že nájdeš tú pravú a dúfam, že čoskoro. Áno, nie som vyberavá.
Vyrástla som bez mamy. Viem, aké to je. Takže si na poli sirota? No, povedzme, že som. Ale všetko skončilo dobre, však? To teda áno. Aj tebe to vyjde. Vieš ty čo? Moja priateľka Tony mi dala náramok priateľstva. A ja ho teraz chcem dať tebe. Ďakujem. Aj vám, princ Leopold. Toľko pre inkognito. Bolo by možné kúpiť všetky stromčeky, aby sme ich mohli naspäť darovať mestu? Wow, ďakujem. Sestra Agnes, pozrite. Wow, takže tento princ Leo je celkom milý. Je, ako len princ môže byť. Nepoznám tak veľa princov, ale myslím si, že si z horných 2%. Prečo nie z 1%? Na to musíš robiť viac dobrých činov. Dobre, počíta sa toto? Tam je, poďte. Princ Leopold! Pre lásku Božiu! To je princ. Princ V Leopold. poriadku, rád som vás stretol. Ďakujeme vám veľmi. Veselé Vianoce. Aj vám. Veselé Vianoce. Aj vám, ďakujem. Veselé Vianoce. Keď ho vyzdobíme, bude milý. Určite. Svetielka a ozdôbky. Malý vianočný stromček. Kde ste boli? Išli sme len do mesta, potom na vinicu, do pár múzeí a k jazeru. A zabudli sme sledovať čas. Mali by ste sa ísť radšej prezliecť. Ľudia už to skoro prídu. Čo je to? To je... To je jedno, Viktor. Vezmeš to, prosím, na nejaké špeciálne miesto. Rád. Asi ma začína mať rada. Zvykne si, len jej daj čas. Nemyslím, že by zostáva toľko rokov. Kde je to nejaké špeciálne miesto? Kompost. Najprv moja snehová guľa, teraz stromček. To aj ja skončím na nejakom špeciálnom mieste? A všimol si, ako sa dokáže zjaviť bez nejakého zvuku, ako nejaká mačka? Myslíš si, že by sme mohli o nej nehovoriť? Veľmi rada o nej nebudem hovoriť. Leopold, tak si mi chýbal. Veľmi. Ja... Nečakal som, že tu budeš. Nebuď smiešný. Tvoja matka ma pozvala ako každý rok. Aha, matka. Emily, toto je Nataša. Nataša Emily. Ako ohromne nečakané stretnúť dievča, ktoré ukradlo môjmu Leopoldovi srdce. Vďaka, myslím. Nataša je dávny rodinný priateľ. Chvíľu sme chodili von, aj keď sme väčšinou zostávali vo vnútri. Pretože sme mali zakázané chodiť von. Takže ako dlho sa poznáte? Asi rok. Aké milé. Vaše prvé spoločné Vianoce? Áno. Predošlé Vianoce boli prvé, ktoré sme strávili oddelene. To je ale veľa Vianoc. Poznali sme sa už od narodenia. Vyrástli sme spolu a robili všetko spolu. Nie úplne všetko. Vyrábali sme si problémy. Pamätáš sa, ako sme sa prešmykli okolo tvojej ochranky a vyliezli na palácovú hradbu? Áno, ten pohľad na tváre ochrankárov. Keď nás chytili kúpať sa nahých. Ja sa teraz pôjdem prezliecť. Áno, a ja pôjdem tiež. Teším sa na rozhovor. Emily, môžem ti pomôcť? Kiežby. Asi si sa stretla s vojvodkyňou. Nie, ona je vojvodkyňa? Vojvodkyňa Varenu. Výborne. Chceš slobodná vojvodkyňa z Varenu? Obávam sa... Toto je milé. Ďakujem. Bolo to milé, keď som to vyrábala. To si robila ty? Vyrobila som ich všetky. Myslela som, že sú pekné a vhodné, ale teraz mi prídu nekráľovské. Obleč si tieto. Ona je pekná. No, ty si krásna. Ďakujem, Olivia. Si milá. Pripravená, Emily? Áno, takmer. Dobre, poďme. A potom
Luster spadol. Dobrý večer. Takže sa predstavíme. Vojvoda a vojvodkyňa z Newbury. Už poznáte vojvodkyňu Natašu, grófa a grófku z Exeteru, grófa a grófku zo Surrey a gróf a grófka z Devonu. Stratila som sa. Usmievaj sa, to robím aj ja. A Emily Taylorová z... Z južnej Filadelfie. Rada vás spoznávam. Hello, budem rada, keď si sadneš vedľa Nataši. A Emily, chcem, aby si sedela vedľa vojvodkyne. Nemohla si ju usadiť ešte ďalej? Aj v kuchyni je stôl. Takže, Nataša, ako dlho sa tu zdržíš? Tvoja matka ma pozvala na celé prázdniny, alebo aj na dlhšie. Vianočný ples bez Nataši by nebol to pravé. Ďakujem, Izadora. Najkrajšie prázdniny boli s vami a s Leopoldom. Posledné Vianoce bez vás neboli ono. On ti to teraz vynahradí. No to zjavne už robí. Prosím. Tak. Tretia vidlička zľava. Galina mi nedávno povedala, že vydáva knihu. Ale neprezrať všetko. Je to knižka pre deti. No, gratulujem. To je úžasné. Inšpirovali vás k tomu vaše deti? No, bohužiaľ nie. Mať deti nám nebolo súdené. To ma mrzí. Naozaj. Prepáčte. Povedz, Emily, ako tráviš čas v Amerike? Emily pochádza zo starej rodiny krajčírov. Pracuje v obchode jej otca. Áno, tam sme sa s Leom spoznali. Prišiel kvôli odtrhnutému gombíku a potom ma zavolal na rande. Také osviežujúce mať obchod. Živím sa tým. Je tiež talentovaná módna návrhárka. Leovi pristanú všetky moje šaty. Teda nemyslím moje šaty. Myslela som, že vyzerá výborne vo všetkom. Aj môj otec si to myslí a on nájde nedostatky na každom. S Emeliným otcom si výborne rozumieme. Je to fajn, pretože nikdy neschvaľoval nikoho, s kým som chodila. A koľký, že boli? Nie mnohí. Asi 6. Teda myslím, že 4. 2. No. Polievka je výborná. To je miska s vodou. Nemôžem nič povedať alebo urobiť správne. Som úplný lúzer. Nie si lúzer. To teda som. A jeho bývalá priateľka je tu. A je to kosť. Aj ty si kosť. Ale jej čas už vypršal, nie? Nie som si istá. Čo má ona a ty nie? Neviem, kráľovských rodičov, titul, Bohatstvo. aj... Musím ísť, ide moja dvorná dáma. Dvorná dáma? Prosím, pošli ju do nášho bytu. Ľúbim ťa. A ja teba, pa. Poď ďalej, Olivia. Nie, nepozeraj sa. Ja vyzerám príšerne. Páčiš sa mi taká príšerná. Vážne? Vážne. Chceš so mnou po včerajšku hovoriť? Nebolo to až také zlé. Dobre, bolo to trochu zlé, ale som si istý, že už na to všetci zabudli. To je pekné, lebo mne sa to bude vybavovať po zvyšok života. Ľúbim ťa. Takú, aká si. A aj s mojimi nevhodnými vlastnosťami? Aj s tvojou mimozemskou modrou tvárou. To je pleťová maska. Aha. Poď. Vaša donáška, madam. Čo? Ty si spravil ty? Áno. Neverím ti. No, spravil ich kuchár, ale ja som bol dozor. Musím ti spôsobovať ľútosť častejšie. Som to ja, koho by ti malo byť ľúto. Matka mi rozdelila každú minútu až do Vianoc. No, máš povinnosti. Aj tak sa to dá povedať.
Počkaj, to sa podozrivo podobá káve. Prepašoval som ju z kuchyne. Ďakujem. Ďalší čaj by som už nezniesla. A vždy som ho nenávidel. Na zdravie. Skôr než vyrazíte, mám ešte prejsť váš program? Mám ja prejsť ten tvoj? Ten obaja poznáme. Pokračuj. Jazda o 10:00, potom kráľovský pochod, zajtra o 11:00 požehnanie, na obed venovanie sochy, o 1:00 otvorenie novej detskej nemocnice a potom spevy na ambasáde o 3:00. Áno, ale boli už doručené všetky kvety na ples. Červené a zelené, ale viac červených. Vravela som, aby si sa toho zbavil. Vraveli ste, aby som to dal na nejaké špeciálne miesto. Tým nejakým špeciálnym miestom som myslela kontajner. Nepochopil som vás. O tom pochybujem. Páči sa vám však? Má svoje spôsoby. Môžeš byť viac vyhýbavý. Sú iné, ktoré sa mi páčia menej. A kto by to tak mohol byť, okrem mňa v tejto chvíli? Zoznam by vám zabral väčšinu dňa, obávam sa. Pamätáš si kázne mojej matky o výbere správneho partnera? Ako by to bolo včera. Chcela som ujsť ako Leopold, ale nedovolila mi to. Tento trón je veľkolepejší ako len túžby jedinca. Je to 1000 rokov histórie. História je preč. Ak sa jej otočíme chrbtom, čo potom? Po pár rokoch budú jediní králi a kráľovné len na kartách. Dobré ráno, veličenstvo. Nataša, Zlatko. Pozri sa na seba. Pripomínaš mi mňa, keď som bola mladá. Ďakujem. V tom je ten problém. Aký chlapec si vezme svoju matku? Potrebuje čas s tebou. Vyzerá to, že už zabudol, ako dokonale vhodná si. Urobím, čo bude v mojich silách. Tým som si istá. Zajazdíme si? Áno. Tak tu si. Nasadaj. Emily, nepridáš sa k nám na rannú jazdu? Nie, vyprevadím vás. Emily predsa nevie jazdiť, matka. Už som ti to povedal. Uvidíme sa o pár hodín. Alebo neskôr. Poď, Leo, pôjdeme po našej obľúbenej trati. Pokračuj. Jahoda a Kiwi na seba narazia v obchode. A Jahoda vraví, pozri, vyzerám ako srdce. A potom Kiwi vraví, nemohli by sme zmeniť tému? Ahoj. Ako môžem poslúžiť? O nie, prosím, nevstávajte. Naozaj nie, sadnite si. Ďakujem. Vy ste si ho nechali? Áno, práve ho ideme vyzdobiť. Dáš si s nami šálku čaju? Veľmi rada, áno, ďakujem. A možno vám ho môžem pomôcť vyzdobiť. Áno. 8-písmenové slovo pre malý, ale krásny. Neviem ako vy, ale toto vyzerá ako kráľovský vianočný stromček. Áno, myslím si, že je krásny. Skvostný. Skvostný, to je ono. Ďakujem, mám to, ďakujem. Hotovo. Počula som tu smiech. To je tu nezvyčajný zvuk. Ako pomôžem, baronka? Hľadala som Emily. Som taká zahambená predošlou nocou, barónka. Ak vás to zranilo, tak ma to mrzí. Som Galina a neurobila si nič zlé. No, urobila som všetko zle, ale cením si, že to hovoríte. Nechali ťa tu a išli na jazdu? Áno. Nevedela som jazdiť, až kým som nestretla Kenta. Vieš, nie je ľahké zapadnúť medzi týchto ľudí. Počkajte, oni nie sú vaši ľudia? Už áno. Keď som stretla barónovú rodinu, chcela som ich pozdraviť po nemecky. Dopadlo to tak, že som ich nazvala zlodejmi a rozbila grécku vázu. Vážne? Dobre, tak teraz sa cítim trochu lepšie. Idem do mesta. Čo je moja výhovorka na vianočné nakupovanie? Pôjdeš so mnou? Rada.
Ďakujem. Milé, že kupuješ darčeky služobníctvu. Sú to iba malé darčeky. Viem, ale ide o myšlienku, nie? Emily! Poppy! Ahoj. Chcem ti predstaviť baronku z Newberry. Zdraví, milady. Môžeš ma volať Galina. Odkiaľ sa vy dve poznáte? Sme kamošky na život. Áno, sme. Ako sa ti darí? Čo máš nové? Princ Leopold kúpil všetky vianočné stromčeky, takže nám už na predaj zostali len vence. Kiež by som mala viac vecí. Už nám došli. Možno ti viem pomôcť. Dáv vyzerá tento rok ešte menší. Už sú z nás asi znudení. To isté oblečenie, rovnaké úsmevy, tie isté vlny. Možno by si mohol na budúci rok ísť na skateboarde so šiltovkou naopak. Ja len vravím, že svet je už iný. Ja som iný. Ale ty o tom nechceš hovoriť. Áno, lebo toto je presne ten typ konverzácie, ktorú som chcela viesť na našej ceste na požehnanie. To je Emily. Veselé Vianoce, veličenstvo. To je šál pre vás. Vďaka. No, tak tomu hovorím duch Vianoc. Mrzí ma, že mám toľko povinností. Neospravedlňuj sa. Nie som vždy takýto. Mohla si ísť s nami. Stála by som ti v ceste. Nie, nestála. Stála by som tvojej matke v ceste. No dobré. Po dnešnom plese to bude len o nás. O tých starých nás. Chýbajú mi tí chudáci. Áno, mne tiež. Toto je moje obľúbené miesto. Zamiluješ si ho. Naozaj je krásne. Postavené v 18. storočí. Takže máš aj kostol, aj cintorín? Áno, môžeš sa dať pokrstiť, zosobášiť, aj pochovať a neopustiť pozemky. A dúfam, že v tom poradí. Žiaľ, všetky kráľovské svadby sa konajú vo veľkej katedrále, kde sa zmestí 2000 ľudí. Keby som sa ja raz chcel oženiť, bolo by to pekné urobiť tu. Takže už myslíš na svadbu? Prosím? Len príležitostne. A ty? To nie. Nie. Vážne? Dobre, možno raz, dvakrát denne, odkedy som mala 8 rokov. Vieš, ak by sme to chceli, tak kdekoľvek. Mne to nevadí. Ani mne. V krajčírskom obchode. V Medzinárodnom dome palaciniek. V mikinách na mieru. Určite, a bosy. Pozri, môžem byť princ Leopold. A občas som v tom dobrý. Ale uvedom si, stále som Leo z Philly. Ahoj, tak tu si. Tvoja matka ma po teba poslala. No samozrejme. Šup, šup, príď oblečený v kráľovskom. Na tomto mieste som nebola veky. Od našej hranej svadby, pamätáš, Leo? Takže už si ženatý? Boli sme deti. Leo mi dal ten najkrajší prsteň. Sám ho vyrobil. A naozaj? Nie, nič to nebolo, bol to len kúsok slamy. A stále ho mám. Natáša, Zlatko, vidím, že si ich našla. Emily, máš na dnešný ples róbu? Niečo som priniesla. Tým som si istá, ale ja pre teba mám dokonalé šaty. Mala som ich na vianočnom plese, keď som sa zasnúbila. Sú také nadčasové. Ďakujem, veličenstvo, ale asi máme úplne iné Určite veľkosti. si niečo urobíš. Si krajčírka, nie? Dám ti ich doniesť do izby. Prepáč. To nič. Takže uvidíme sa o pár hodín. Dobre. Áno? Áno, zabav sa. Neurob niečo zlé. Ľúbim ťa. Aj ja teba.
účet. $100? Nie? Nič? Viktor? Tieto steny sú plné drahých gobelínov, ale mnohé sú plné dier. Ja žiadne nevidím. Ale sú tam. Vďaka, Viktor. Vlastne, Viktor, urobíte mi láskavosť? Kávu či párok v rožku? Nie, ja... Chcem, aby ste ma pripravili na ples. Neviem, či máme dosť času. Máme celý deň. Potrebovali by sme celý rok. Možno budete prekvapení. Verím, že by som mohol byť. Poďte za mnou. Tak, som vojvoda z Canterbury. Ako sa máte? Nedostatočné. Ahoj, veľký vojvoda. To je silný stisk. Ďakujem. To nebol kompliment. No. Sídlo budúcnosti Kordínie. Detská nemocnica. Veľmi dobré. Teraz? Presne tak. Trik je v tom ísť svižne a s istotou. Pozrite sa. Ide mi to, ja valčím. Teraz 3 kroky. 3 kroky? Ideme. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. 3 kroky? Vráťme sa k základom, dobre? Teraz poklona. Sledujte ma. Keď ide princezna, pokloníte sa. Za žiadnych okolností žiadne dotýkanie, objímanie alebo trasenie rukou. Platí. Platí? To bolo daj mi 5? Áno, bolo. Môj prvýkrát. Jednohúbky. Stop! Rukavičky dole pri jedení. Nie, nie. Nie ste záhradník, robte to diskrétne. Dobre. Veľmi dobré. Už poďme, máme veľa práce. Sú dobré. Emily. Idem. Lily. Musím povedať, že nie. Dobre. Dnes večer po plese ju chcem požiadať o ruku. Verte mi, že z toho budem šťastný aj ja. Vedel som to. Ja len chcem, aby bola šťastná aj matka. Snívať je dovolené. Príjemný večer. Veľmi príjemný. Užite si. Vítajte. Lord a Lady... Windemerovci. Windemerovci. Kde je Emily? Možno sa nezmestila do šiat. Vyzerá to, že s odhadom má problémy. Veľmi rád vás vidím. Ako sa darí? Ako sa máte? Rád vás vidím. Pozrite sa. Ty si nádherná. Ďakujem. Zapamätaj si tento pohľad, lebo čoskoro možno zmodrieme. Nedal sa povoliť pás. Tak ťa predstavím pár ľuďom skôr, než stratíš vedomie. Princezná Julia, predstavujem vám Emily Taylorovú. Veličenstvo.
A toto je Grove z Kallenberg. Prsty dole. Je mi cťou, pane. Výborne! Prepáčte, pane. Smiem ťa predstaviť veľkému vojvodovi z Canterbury. Emily Taylorová. Je mi potešením, vaša milosť. Potešenie na mojej strane. Veľmi dobre. Ideme? Áno, V poriadku. áno, je tu nádherne. Rukavička. Ďakujem. Milé jednohúbky. Ďakujem. Dobrý večer. Výborne. Emily! Poppy, čo tu robíš? Galina ma pozvala. Barón, barónka? Tým sme si už prešli. Veľmi rada vás oboch vidím. Vyzeráš naozaj nádherne. Ďakujem, aj ty. S Galinou sme chceli, aby si to tu Poppy mohla užiť. Milé, to je krásny nápad. Poďme na stôl so zákuskami. Poďme. Už hovoríme o adopcii. Milé. Áno. Takmer som ich nespoznala. Spravila som pár úprav. Dúfam, že nevadí. Nevyzerá ohromujúco matka? Áno, veľmi milo. Ďakujem. Leopold, otvárame ples. Nenapadne mi väčší dar, než to, že máme svojho princa naspäť z jeho akademického dobrodružstva. Aj keď si nie som istá, že bolo iba vzdelávacie. Môžem iba usudzovať, že získal dostatok vedomostí na to, aby sa venoval kráľovským povinnostiam a vedel si uviazať kravatu. Ďakujem ti za tvoje vyslovenie dôvery, matka. Takže prosím, užite si tento dnešný ples a nech sú vaše sviatky šťastné. Emily Taylorová, zatancujete si? Rada by som. To je náš otvárací valčík. Leo ti to nevravel? Vždy tancujeme otvárací valčík spolu. Nie, myslím si, že na to zabudol. Bohužiaľ sme sa k tomu minulý rok nedostali, keď bol v Amerike a aj ja som si dala pauzu. Ale všetci sme späť. To sme my. Poď, hneď si to vynahradíme. Ja už som povedal veľkovojvodovi, že mu spravíš tú česť. Ale on má 80. Udrží sa na nohách. Bude mi veľkou cťou. Ďakujem. Tak, kde sme skončili? Už viem. Viem, že netancuješ valčík, ale improvizuj. Rada tancujem, valčík, veličenstvo. Kde si sa naučila takto tancovať? Viktor. Viktor. Tadá! Nepôjdeme von na balkón. Chcel by som sa ťa niečo opýtať. Výmena partnerov. Nedáme si pauzu? Veľmi dobrý nápad. Ďakujem. Poďme. Nie je taká dobrá. Si zlá klamárka, ale ďakujem.
Pozrite sa na tých dvoch. Dokonalý pár. Boli pre seba stvorení. Na to si pripijem. Viete čo? Nenechajte sa rušiť, ja len potrebujem pauzu. To si na správnom mieste. Emily, vyzeráš tak nádherne. Vyzeráš vážne kráľovsky. Ďakujem. Ďakujeme za všetky darčeky, Emily. Ďakujeme veľmi pekne. To je tak milé. Veď sú to len drobnosti. Len som chcela, aby ste vedeli, ako veľmi sa pri vás cítim vítaná. Bonbóny. Hľadujem, vieš čo? Nemáš čokoľvek sítejšie? Čo by si dala? Zabíjala by som za veľký sendvič. Sendvič? To je čo? No, zatiaľ si nežil, ak si ho neochutnal. Pohľad na vás ma nikdy neomrzí. A nás nikdy neomrzí byť sledovaný, však, Leo? Kde je Emily? Je niekde. Aha. Leopold, musíš pozdraviť knieža z Glendoveru a vojvodkyňu z Wingate. Musíš toho toľko dohnať. Prekonali ste sa, Izadora. Všetko je dokonalé. Nie všetko. Nezvyknem sa vzdávať, to viete. Ale možno si nie sme súdení. Toto bolo plánované, odkedy ste boli deti. Ale videli ste, ako sa na ňu pozerá. Veď rovnako sa pozerala aj na teba. Už dlho nie. Možno na to nejdeme zo správnej strany. Viktor? Kde je tá... Takže toto, priatelia moji, je filadelfský sendvič. Máme syr, kúra, salámu a nakladanú zeleninu. Tej dáme dosť. Viete, čo chýba? Šunka. Máme baraninu. Dobre, to stačí. Ešte raz, čo je baranina? Máme aj úhora. Nie, toto v žiadnom prípade. To na sendvič nedáme. Čo je toto? Veličenstvo, nečakali sme vás. To aj vidím. Ja som im len robila nejaké americké jedlo. Čo to tu máme? McDonald's? KFC, kura? Vyzerá to, že vaše žalúdky sú dôležitejšie, než venovať sa vašej práci a starať sa o našich hostí. Vy dvaja máte padáka. Je štedrý večer, výsosť. Prosím vás, netrestajte ich, je to moja vina. Poznajú svoje miesto. Problém je v tom, že ty nepoznáš svoje. Stále žiješ v ilúzii, že s Leom patríte k sebe. Patrí k urodzenej krvi, nie k obyčajnej. Trón je viac než len lavica prikrytá zamatom. Je to oveľa viac. Nemáš ani poňatia, čo je to byť urodzený. Prepáčte. Veľmi ma to mrzí. Nevedela si to. Nie, ale mala som... To nič, slečna. Slečna. Vy ste hosťom princa. A ja som slúžka. Je mi to tak ľúto. Ako to môžem napraviť, Viktor? Nechcem sa cítiť ešte horšie. Na návrat princa Leopolda domov. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Je krásne mať ťa späť. Som rád, že ste prišli. Už sa cítim ešte horšie. Verím, že slečna Taylorová pôjde na sviatky domov. Toto naozaj chcete? Nezáleží na tom, čo ja chcem. Taká je tradícia. A ty to vieš najlepšie. Túto tradíciu môžete zmeniť jedine vy. V tomto zámku ste videli zlomených srdc už viac ako dosť. Emily?
Úplne všade som ťa hľadal. Čo je? Kráľovského zaobchádzania mám už dosť. Ide o Natašu. Vieš, že pre mňa nič neznamená. Až na to, že je pre teba dokonalá, Leo. Nie, nie je. Je dokonalá pre moju matku. Kvôli mne vyhodila personál. Prosím? Dala im padáka. Pozri, vyhodila by pokojne aj celý parlament, ak by si potom odišla. Ale ja všetko napravím. Sľubujem. Poď sem. Je tu niečo, čo som sa ťa chcel celú noc pýtať. Teda, odkedy sme sa stretli? No, nie je to celkom tak, ako som plánoval, ale... Tento prsteň bol v mojej rodine po stáročia. A teraz patrí tebe. Vezmi si ma. Ja nič nechcem viac ako byť len Leo a Emily, ale už to nie sme iba my. Tvoja mama mala pravdu. Nepatrím sem ani na schody, ani podne. Nie som princezná a nikdy ňou nebudem. To nie je pravda. A boli sme takí šťastní doma. Ale tu musím byť niekým, kým nie som. A ja nechcem byť nikým iným. Ja sa za rodinu nehambím. Som na nich hrdá. A nechcem stratiť samú seba, aby som zapadla na miesto, na ktoré nepatrím. Ty patríš ku mne, dobre? Nech je to kdekoľvek. Môžeme ísť naspäť do Filadelfie, zrieknem sa svojho titulu. To nie. Ak si mám vybrať, či budem princ Leopold, alebo budem s tebou, vyberiem si teba. A to vždy. To ti nedovolím. Nemôžem ťa nechať vzdať sa všetkého, aj rodiny. Tvoja budúcnosť je tu. Nie so mnou. Rada som vás spoznala. Hovorím za celé služobníctvo. Aj tých, ktorí už nie sú jeho súčasťou, keď poviem, že nám bolo cťou slúžiť vám. Ďakujem, Viktor. Za všetko. A veľmi ma mrzí, čo sa stalo. To je v poriadku. Neboj sa, Emily. Nemusíš to robiť, Emily. Toto bude navždy najkrajší rok môjho života. Milujem ťa. A ja teba. To musí stačiť. V mojom svete možno, ale nie v tvojom. Leopold. Výborne, matka. Je preč. Pekné Vianoce. Ďalší úspešný ples, musíte byť šťastná. Vyzerám šťastná? Som len zdvorilý. To dievča tu nakazilo každého.
O mnoho viac. A napriek tomu zostala úprimná k sebe. Čo ja o sebe povedať nemôžem. Rád by som nesúhlasil, ale nemôžem. Poznáš ma dlhý čas, Viktor. Možno až príliš dlho. Asi som urobila obrovskú chybu. Toto som vás nikdy nepočul povedať. A nikdy nebudeš. Dúfam, že nie je neskoro. Keď ide o lásku, nikdy nie je neskoro. Leo, vyzeráš strašne skormútene. Poď, pôjdeme sa previesť. To ťa rozveselí. Nie, vďaka. Si celkom iný. A aký som? Si... Ja neviem. Nie si ako vždy. Som princ a ty vojvodkyňa. Sú to len tituly. To nie je to, kým sme. Ja chcem byť viac než len titul. A taktiež aj ty. Čas zahojí všetky rany. Nemyslíš, že by sme mali šancu po dlhšej prestávke? To vážne. Myslela som si to. Vieš, dostala som novoročnú pozvánku od kniežaťa z Yorku, ktorý má celkom pekného syna. To áno. Bohužiaľ má 9. No, to je smola. Musím povedať, že napriek môjmu správaniu ma Emily zaujala. Áno, a ak ju znovu uvidím, určite jej to poviem. Prepáč mi to. Veličenstvo kráľovná chce s vami hovoriť. O čo ide, Viktor? Nie sú to moje slová, ale bude pekné, ak medzi nimi bude prepáč. Myslel som si, že si to dávno vyhodila. Vedel si, že Ben Franklin vynašiel hromozvod? A myslím, že aj plávacie plutvy. Sadni si, Leopold. Prosím. Než som stretla tvojho otca, zaľúbila som sa do obyčajného. Nemohol byť viac nevhodný. Bolo mi to jedno. Rozumeli sme si. Volal ma Izzy. Na zhrozenie rodičov sme sa chceli vziať. Škoda, že sme to nespravili. Ale nemala by som teba. Ty si môj najväčší úspech. Tvoj otec bol skvelý muž. Boli sme spolu šťastní, ale nikdy sme sa spolu nesmiali, nikdy sme spolu nemali to, čo máte z Emily. A čo sa stalo s tým obyčajným? Urobil to, čo mal, tak ako aj ja. Išiel na vojnu a ja som sa stala kráľovnou. Leo, chcem pre teba tak veľa. Úprimne chcem, aby si bol... Čo tu robia tí dvaja? Zamestnal som ich. Vlastne som ich oboch povýšil. Vaša hrianka s džemom, veličenstvo. Dulovi? Áno, madam. Váš čaj, veličenstvo. Výborne. No, nadišiel čas na tú oleomaľbu. S tým súhlasím. Deň je stále mladý. Ale nie taký, aký ho chceme. Pravda. Viktor? Chcem, aby si spravil kráľovský oznam.
Princ Leopold je zaľúbený. Nie do vojvodkyne, ale do návrhárky. Daj im moje požehnanie. Ľúbim ťa, mami. Ja teba tiež, Leo. A Viktor, nachystaj lietadlo. Už sa stalo. No, tak sa pobalím. Vyzerá to, že už ste pobalení. Tak veľmi dlho mi nepovedal mami. Báli ste sa, že ho strácate. Nespomeniem si na lepšie sviatky. Ja na jedný. Ale veľmi dávno. Ja tiež. Želáte si ešte niečo, madam? Už len jednu vec, Viktor. Volaj ma Easy. Tati, nie. Daj ho tam. Prisahal by som, že je to ten pravý. Ja tiež. Ja tiež. Pozri sa na to z lepšej stránky. Budeš mať čas na svoje návrhy. Svet ma očakáva. Emily? Leo! Leo! Čo tu robíš? Volal som ťa do zámku a povedala si nie. Tak som prišiel sem. Kde sme sa stretli? Naozaj sme z rozličných svetov. Ale to je jedno, pretože sme sa našli. A jediné tituly, ktoré ma na nás dvoch zaujímajú, sú manžel a manželka. Takže sa ťa pýtam znovu. Tento raz ako Leo z Fili a Leopold z Cordínie. Emily Taylorová, vezmeš si ma? Netušíš, ako veľmi chcem povedať áno. Ale Leo, tvoja matka by nikdy... Povedz áno, Emily. Veličenstvo? Tak ma to mrzí, Emily. Dúfam, že mi odpustíš. Zmýlila som sa v tebe a zmýlila som sa v zopár veciach. Iba v zopár. Mám šaty, ktoré potrebujú pár úprav. Odkladala som ich pre ženu, ktorá si vezme môjho syna. Naozaj dúfam, že to budeš ty. Ako by povedal váš Ben Franklin, myslím, že by si mohla do našej ríše vniesť viac napätia. Takže, mám sa opýtať ešte tretíkrát? Naposledy som zabudol stlačiť nahrávací gombík. Tati. Chcela by som to počuť, Leopold. Dobre. Emily Taylorová, vezmeš... Áno, áno. Teraz poďte všetci oslavovať.
vždy budeš moja princezna. Je to ako z rozprávky. Ešte lepšie. Je to naozaj. Je to kordínsky vianočný zázrak.